Máš cigaretu? Tu mám Bibliu zás. Fajčíš? Čítam s nej Nový zákon, čítal som aj Starý, ten je ale dlhý. No a Nový zákon ma viac zaujíma, takže čítam Nový zákon. A toto nerob. A vždycky, keď idem čítať, tak ju poboskám, lebo je to Božie slovo, ktoré si treba uctiť a vážiť. A treba podľa neho samozrejme žiť. No ale niekedy sa to nedarí podľa neho žiť, tak žijeme trocha ináč. V tom Svetom písme som hľadal útočište a útechu. Radujte sa vtedy, keď vás prenasledujú, potupujú vás a všetko nepravdivé na vás hovoria. Tak sa radoval som sa v ten deň, ten čas. V minútach, keď steká po tvári, ako šťava z jablka, pocit, že je to tu. Rodí sa pomaly na čistom liste a nie vždy od hlavy. Pomaly začína dýchať ako balón z papiera. Chveje sa vo vzduchu, chveje sa vo vzduchu, chveje sa vo vzduchu. Aha. Keď sme boli v robote, tak som zobral il, to je z Dolného Kubina il. Vážne? Áno, som ho zobral odtiaľ a napíchal som tam špendlíky, aby to držalo vlastne, lebo by sa to mohlo vyťahovať. Tak som tam napíchal špendlíky, nechal som to zasknúť, Ježiška som si kúpil a to je vlastne drevo, to som našiel v Rosine zas. No, a to je moja výroba, akože vlastnoručná. Aj babke som tak urobil krížik a toto som si ja kúpil, som si to vyzdobil, ja som mal toho viac, nám tu lietajú vtáky, jandulky, no, korely, takže preto to musím zvesovať vždycky, keď oni začnú lietať, mi to poničili veľa toho. No a toto je moje dielo, celý obraz som urobil sám, dal som si zväčšiť z tohoto obrázku. Tento obrázok som našiel v strážnej veži od Jehovových svedkov. Oni píšu proti katolíkom, no a mali tam takýto obrázok. Druhá strana to je, akože tam proti katolíkom píšu. To je Prebuďte sa z časopisu 8. márec 92. rok. No, sa mi zapáčil obrázok a chcel som niečo viac urobiť z neho. No tak som fantáziu použil. No tak som vedel, že sa dá zväčšiť, tak som si ho zväčšil a pozrite sa na to všetci. Dal som si ho zväčšiť, sklo som si odrezal, celý obraz som vlastnoručne urobil ja. Dal som tam kožu, remeň, to je všetko, to už je od andulek vyzobané, ale to je moja výroba. Toto je fotka, to som mal 15 rokov. To som ja so sestrou v Banskej Bystrici, sme sa fotili, to sme boli s otcom, u jeho, neviem, či sestry, či kto to tam je, nejaká rodina, no. No, toto je základná škola, tu som sa s Mišom, s tebou spoznal, vidíš, tu si ty, tu som ja, ešte ako detiska. A tam sme sa skamaratili, vlastne odtedy ide spolu náš život, no, dokopy. Zatiaľ, vidíš, nám to funguje spolu dobre. Toto som už na družstve, ako 21 ročný. Na družstve som zarobil maximálne a to bolo asi raz 3,5, ináč 2,5, 3. To koľko si robil, ako mal si 8 hodín denne? Cez leto sme robili celý deň, od rána až do tmy a cez zimu sme robili od tej 7. do 3. A to, kedy? Pondelok, piatok? Soboty, nedele stále, víkendy to... Furt, sobota, nedela, robota, len za 3 000. A sľubovali mi 5, že zarobím, keď pôjdem na traktor, išiel som na traktor, urobil som si vodičky a aj tak len 3 som zarobil. Ako žobračenka, no podpora je lepšia, no. A 2 roky v kuse som tak ťahal. A soboty, nedele v kuse, chcel som mať víkend, chcel som si urobiť dovolenku na týždeň, tak ma povedal, že nemôžem,
tak som si urobil sám dovolenku. Týždňovú, asi po roku a pol. Co sa nedá ťahať stále, rozumieš? Tak som išiel, urobil som si týždňovú dovolenku. No a prišiel som do roboty a povedal, že už ani nemusím chodiť, že mám výpoveď. Dal mi výpoveď, aj sme sa pobili s tým šéfom, ja ho sedem, no a čo? Aj sme si všelijako aj ponadávali, pobili sme sa, no a potom som odišiel teda na konci roku. 2 roky som tam bol. No, tak. Potom som odišiel a začal som robiť u teba, ako si mi zohnal ty robotu. A toto som ešte na tom družstve, to ma kamarát fotil, mu pozujem, ale hlavu mi neodfotil. Jeli Židi vládnu, sú ako prezidenti a ostatné tie ich náležitosti, neviem čo tam majú, tie komory, či čo za parlament, to sú už sami Židi. Originál. Ona fajčila normálne, akože stále. No a prišla sem, zapalila si cigaretu, on ju chytil, dal jej za ucho. A že prečo fajčí? No a ona, že prečo nemôžem fajčiť, na čo si ma sem potom volal bývať? A on povedal, že keď vtáčka chytajú, pekne mu spievajú. To ti povedal, že? Áno, to bola pravda, ale ja som sa s tebou prišla sporodniť. A ďalej, povedz, ako to bolo s tým, ako sme rástli, a čo, no, si začala piť, lebo bol kokot na teba, bol zlý, nie, na teba. Ja denník písala, ja som všetko bola u Adamicu, ja som to všetko povedala, Adamica sám povedal, že... Adamica je kto? To bol... doktor... Psycholog? Nie, Hej, on bol... na psycholog. Nie psychiatr, Áno, hej? A čo on povedal? Tak potom hej. Psychiatr na tom onom oddelení, ale protialkoholického, tak. Keď sme boli malí, dudle sme nemohli mať, ak sme mali dudle doma, nás našiel, prišiel z týždňovky, dudle nám strhala hen zákazňou sú. Doteraz sú zákazňou tej dudle, ešte sme ich ani nevyberali. Keď sme chodili do školy, v škole nám robil zle, nájsť nám nedával, na cestu nám nedával, nachytili na černo revizory, že keď som išiel do školy, takto zámok starý, s kľúčom, či to aj funguje, neviem. Takéto okuliare, no bordel proste, čo nájde vonku. Takéto žiarovečky vypalené, toto zo salám, to normálne odlupuje zo salámy, vieš, ten konec. Toto, z toho črievka. Toto si, on si to pekne s kliešťami odlupí a to si až do zberu, že to je deko, že má. Díle, čo tu má, ježiš, poplašňa, to ani neviem, aha. Z ozipsa. Kľúče všelijaké z umývadla. Toto poplašňaky tu má, budeme ráchať. Poplašňa, a to sú už vybuchané. Všelijaké medené, no hovadín tu má pre Boha. Ani som nevedel, že to tu má. Aha, hodinky to máš dole. Čo má mať v pivnici, má v byte. A čo má byť v byte, tam má v pivnici. A keď poviem, že je bláznivý, tak ja som najhorší človek na svete. Tak dôležité medzi ľuďmi je vlastne aj to, aby si rozumeli jeden medzi druhým a aby bola aj úcta medzi človeku. Lebo keď není úcta, tak potom tam príde samozrejme pýcha a už človek vykoristuje človeka, už to není ako by to malo byť a vtedy vlastne začína to zlo, to čo už nás odvraca od správneho ako vzťahu, konania a všetko. Každý je svojím vlastným pánom. Každý má taký život, akým si ho urobí. Súhlasím s tebou, s drobnou výhradou. S citou sa liečím ako z choroby. S citou sa liečím ako z choroby. S citou sa liečím ako z choroby.
Toto všetko, čo tu je, to je všetko donesené z károv, na tejto káre. Všetko, čo tu má, všetko úplne, to dovezol na káre. V robote, keď som, tak pre mňa najdôležitejšie je, aby som vychádzal dobre s chlapmi a keď je šéf spokojný. To je aj moje šťastie vlastne, radosť taká, že je spokojný, že príde a nemusí nadávať alebo byť nespokojný. Tak to som ti hovoril vlastne o robote, čo ma robí v robote šťastným, no ale do roboty chodím vlastne kvôli prachom. Lenže aký vzťah si vytvorím v robote s chlapmi, tak budem sa mať, takže treba čo najlepší, aby sme si rozumeli. No v robote, no je to tak, väčšinu dňa strávim vlastne s kolegami, takže musím si vybudovať dobrý vzťah medzi nimi, aby som sa cítil dobre. A to znamená nebyť drzý, snažiť sa im v ústretí urobiť to, čo odo mňa chcú a nepapulovať a trocha srandu, vtipy povyprávať a tak. A keď niečo chce podať, tak ochotne podať a už si ťa vážia ináč. Nenadávajú na teba, no. Máš tiež pochystané veci, povedz mu, že nemôžem, že držím plot teraz. Tak za chvíľku čo ráno. Či? Dobre. Fero, musíš držiť, jedine ty si tu zodpovedná osoba do paroma. Hej, už idem za chvíľu. Počúvaj ma, keď odídeš, tak ako si tu dáme radu. Keď mám taký problém, že mi je smutno alebo niečo, tak si prečítam napríklad blahoslavenstva. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Keď ja napríklad plačem, že oco mi robí zle, alebo že mama pije, čo ma trápi a plačem nad mojimi problémami, tak Ježiš ako keby mi povedal, ma potešoval: Ferko, nepláč, blahoslavení plačúci, ako to tu čítame, blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Preto sa nechcem ani vadiť, škriepiť s niekým, radšej, aj keď viem, že mám pravdu, ale viem, že by to zlo, zúrivosť v ňom rozprúdilo, tak ustúpim. Blahoslavený tichý. No ale dívaj, Spievam na účincoch, tuto v kostole, spevokole. A môžem vám zaspievať, môžem pesničku, jak bude treba, zaspievam. Tu mám noty. A takú zaspievam, čo viem. Nezaspievam, čo neviem, nie? Nie. Tak čo môžem? Ja teraz idem Mišovi toto ukázať. Počúvaj, mami, ja Ty nevieš, aké sú to kamienky. Ja chcem Mišovi zaspievať, mami. Ty nevieš. Toto je Liptovská Mala, toto je Malý Dunaj. Ja spievam basový hlas ako spevokole. Tak zaspievam vám. Volá sa to O Matka Pána. Pána, Nie, Budy, Budy krás, nezaspievajú. čo pári. Vlej do duši zas budí v žiari. Napísala mi moja maminka odkaz. Za to, že som kamarátke požičal chemopren. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsudil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Lebo kresťanstvo neznamená nerobiť zlo, ale kresťanstvo znamená robiť dobro. No najdôležitejšie v živote podľa mňa je to, aby sme sa milovali jeden navzájom.